Tak dúfam teda, že nás počujete, vidíte. Veľmi rada by som ťa sem privítala na tomto rozhovore. Som ti veľmi vďačná, že si našla čas pri tvojich milión povinnostiach, ktoré máš. Ešte máš teraz aj detičky doma, takže veľa toho, nebudeme to zdržiavať. Chcela by som sa s tebou porozprávať nielen na tému ženskej cyklickosti, ale celkovo o tebe, o tvojej práci, čo teraz robíš, prečo si sa vlastne rozhodla opustiť brány korporátu a tak ďalej. Takže ja by som najskôr, že vlastne odkiaľ sa poznáme, tak ty si bola mojou prvou dulou, keďže ja mám 2 deti. Prvý môj pôrod bol taký medicínsky, pod lekárskym dohľadom, bolo to celé také stresujúce a proste porodička, no a som si povedala, že ten druhý porod bude už určite o niečom inom. Som sa tak nejak nastavila, potom si mi prišla do cesty ty, takže som veľmi rada, že som ťa stretla a teda keď porovnám tieto 2 porody, tak ten druhý bol úplne neporovnateľne lepší, aj keď to bolo tiež v porodnici v Žilinskej, nebola to žiadna nejaká veľmi rešpektujúca porodnica, ale ja som si to tak nejak všetko vyzvala, že to proste vyšlo tak, že proste mojich predstav, takže som rada, že to takto vyšlo. No a teda ty si vlastne ty si laktačná poradkyňa, potom máš rôzne kurzy, ja som si aj nejaké tie tvoje kurzy prešla. Tak ešte povedz niečo o sebe, čo ešte teraz napríklad aktuálne robíš. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie na tento rozhovor. Takže som Katka Fojciková. Hovorím si sprievodkyňa k spokojnému materstvu a je to práve to, že sprevádzam ženy v rôznych štádiách toho materstva. Je to od toho tehotenstva, pôrodu ako dula, potom ako laktačná poradkyňa a neskôr je to k takej spokojnosti v materstve, vo výchove. Takže celkovo takéto sebarozvojové kurzy pre mami, to je vlastne to, čo hlavne robím v online. Plus robím aj naživo ženské kruhy, rituály, teraz robím už aj veľmi úspešné kruhy pre mami a dcéry. A stále mám požiadavky na kruhy pre mami a synov, tak možno príde aj to. Wow, určite využijem. takže takýto celý balíček toho je. Takže takýmto všelijakým veciam sa venujem a veľmi ma to naplňa. Máš to akože naozaj veľmi veľa, ako to vlastne normálne pozerám teraz, že nájsť si čas na všetko toto a ešte plus rodina, domácnosť, akože máš môj obdiv. Ďakujem. No a prečo si sa vlastne rozhodla teda po materskej dovolenke, prvej, druhej, presne či si to mala reťazovo, alebo ako, prečo si sa teda rozhodla už sa nevrátiť do toho svojho korporátneho, ako hovorím, takých tých bezpečných brán korporátov, kde máš vlastne to istotu príjmu a tak ďalej a išla vlastne takouto slobodnou cestou. No, už mám pocit, že to je nejaký úplne iný život, keď som proste robila v banke, tak to mám úplne pocit, že to je proste fakt úplne, že iný život som vtedy žila a vôbec som si niečo takéto nepredstavovala, že takto dopadnem. Vyštudovala som aplikovanú matematiku, pracovala som v banke na analytických pozíciách, takže proste úplne som inde. Ale vlastne mne to asi prišlo po tom druhom pôrode, že som tam vlastne, ja som práve tiež druhý pôrod mala so svojou vlastnou súkromnou pôrodnou asistentkou, tiež v pôrodnici. A práve som tam zažila to, aký to je veľký rozdiel, keď tam máš toho svojho človeka, ktorý ťa podporí. A že vlastne to bol naozaj iba detail, ktorý ona urobila a mne vtedy veľmi pomohol. A veľmi ma to inšpirovalo. A téma pôrodov a tak tohto všetkého ma veľmi zaujímala v podstate ešte pred tým prvým tehotenstvom. Ja som sa veľa o toho zaujímala už vtedy. A tak to tak nejako celé mi dosadalo a rozhodla som sa práve, že vyskúšam práve túto cestu duly. Do toho môjho v úvodzovkách korporátu som sa nevracala aj z nejakých praktických dôvodov, keďže ja som robila v Bratislave. Ale bolo to aj o tom, že naozaj som cítila som väčší zmysel vlastne v tejto práci, ako v tej bankovej, ktorá ma tiež bavila, ktorá bola tiež zaujímavá, kde boli super ľudia, ale ako keby ten hlbší zmysel za tým celým mi tam chýbal. A ten práve veľmi pociťujem v tejto práci so ženami, s mamami. Úplne ti rozumiem, čiže vlastne ty tvoj život tiež rozdeľuješ život pred deťmi a po deťoch. Že vlastne no jednoznačne.
Určite áno, to Poznám. bola taká obrovská zmena. No a chcela by som sa ťa opýtať, čo ťa vlastne primelo k tomu? Bolo to také nejaké postupné rozhodnutie, alebo proste zrazu nejaký taký hlas intuície, alebo niečo prišlo také k tebe, že proste, že toto musím robiť, alebo toto chcem robiť, toto je to ono. Alebo to bolo postupné? Ja to mám veľa v živote také, že ja proste niektoré veci proste už tak cítim vnútri, že toto je ono. Potom je nejaká cesta k tomu, aby som to vôbec uvidela, aby som si to pripustila, že naozaj to môžem, že to fakt je pre mňa a že naozaj nie som divná, keď to chcem robiť. A že je to tak v poriadku to robiť. Takže ako keby taký nejaký vždycky to proces, ale ja to už to poznám u seba, takže už proste viem, že keď toto tam niekde ukáže, ozve, tak viem, že áno, toto je pre mňa a nejakou cestou sa k tomu dostanem. A takže to bolo asi podobne aj s tými pôrodmi. Ale napríklad ja som to brala tak, že išla som do toho kurzu pre Duly. Vlastne absolvovala som kurz u slovenských Dul, čo bol vlastne ročný taký víkendový výcvik. A stále som to brala tak, že ja uvidím, ako to vlastne bude, keď budem reálne pri pôrode, pretože síce som mala 2 svoje pôrody, ale nebola som pri pôrode ako to sprevádzajúca osoba, takže som si stále brala, že uvidím, že možno to nakoniec nebude pre mňa. Ale keď som to zažila, vlastne ty si bola prvá žena, ktorú som sprevádzala pri pôrode, tak to bolo pre mňa úplný magic. Fakt, že ja som sa tam dostala do takého toho stavu flow, ako sa tam hovorí, že naozaj je to pre mňa veľmi príjemné, lebo veľmi je v bežnom živote mu tú myseľ takú roztekanú a som proste stále niekde myšlienkami a tak. A pri tom pôrode, a podobne to mám aj keď vediem kruhy alebo rituály, pri takejto práci so ženami na život, tak ja úplne sa dostávam fakt do toho flow, že vypínam všetko ostatné, som tu len pre tú jednu ženu alebo pre ten kruh žien, ak je to v kruhu. A vlastne pre mňa samotnú je to veľmi príjemný zážitok, ako keby byť v tom procese. A je to fakt, ťažko sa mi to opisuje. Ja napríklad, keď som odišla, ty keď si porodila, tak to bolo ráno, takže ja som proste, ja okolo 11. 12. som nejako odchádzala z tej pôrodnice. Áno. A ja som úplne vyšla a ja úplne som bola taká, že prečo tu tí ľudia akože fungujú normálne? Že ja som bola svedkom takého zázraku, ktorý sa tam udial. Ľudia sa dovolujú proste nejako žiť normálny život. Proste to prišlo také nepatričné, že naozaj ten okamih toho zrodenia života je tak nádherný. A fakt si vravím, že budem to robiť dovtedy, túto prácu, dokým naozaj stále budem mať tento pocit, že je to fakt ten zázrak života, že nebudem to už brať ako nejakú pásovú výrobu a je to naozaj, je to proste krásny zážitok pre mňa. Je to super, akože musím povedať aj ja, že pre mňa to bol úžasný zážitok a každému jednému by som, každej jednej žene, ktorá teraz tehotná alebo zvažuje tehotenstvo, tak určite nech rozmýšľa nad takouto sprievodkyňou, ako si ty napríklad, pretože pre mňa napríklad to, že je partner pri porode, pre mňa to je, ja to cítim, že to je také neprirodzené, akože niektoré ženy to možno tak majú, ale pre mňa to bolo proste, ja som ani nikdy od neho nežiadala, aby bol nie, pretože ja som to nepotrebovala toho muža, trochu vystresovaného ešte viac ako tá žena, ale presne niekoho takého, ktorý tej žene rozumie, ktorý prežil niečo podobné, čiže vie presne, že čo je v tej danej chvíli urobiť dobre. Takže akože naozaj odporúčam. No a vlastne ja som potom prešla nejaké tvoje kurzy. Už neviem presne, ktorý to bol kurz. Myslím, že od ženy k matke, ale však ty ma opravíš. Tiež si tam odhalila tému ženskej cyklickosti a to bolo pre mňa tiež v podstate niečo nové, lebo ja som dovtedy brala cyklickosť, no však nejaká ovulácia, pri nej máš bolesti, potom o nejaký týždeň, 2 príde teda menštruácia, čo máš 3-4 dní a potom akože koniec, hej, a zase ovulácia, menštruácia, ale ono to ty si mi vlastne ukázala, aj si odporúčila tam knihy, ktoré som si samozrejme prečítala a proste odhalilo to vo mne úplne niečo, čo doteraz ako keby som nepoznala, ako keby som vošla opäť do iného sveta.
že vlastne dovtedy som fungovala viac v tom mužskom, tiež v tom korporáte, proste mákať od rána do večera, nadčasy, neviem čo, peniaze, však vlastne o to ide, nie? A v podstate išla som aj veľakrát sama proti sebe, aj sa mi podarilo vyhorieť a aj skolabovať v práci, takže som si tiež prešla kadečím, no tým, že som nerešpektovala tento svoj dar, ktorý mám. No a chcela by som sa ťa spýtať, ty takto pracuješ so ženami, aj ty takto vidíš do toho už hlbšie. Myslíš si, že to má nejaký potenciál, alebo teda mali by sa ženy naozaj zastaviť a zaujímať sa same o seba a vcítiť sa same do seba, do toho svojho cyklu, tak trošku sa snažiť aj v súlade s tým cyklom žiť? Jednoznačne. Jednoznačne proste ženský cyklus, pokiaľ žena je v tom aktívnom veku, kedy má menštruáciu, tak je úplne nádherný nástroj, ktorý my máme k dispozícii, ktorý keď poznáme a vieme využívať, tak nám vlastne prináša obrovské dary. A nie je to o tom, že bojujem proti sebe, ale že naozaj to viem využiť. Proste všetky tie dary, pretože každá tá fáza má svoje dary, má proste to, čo mi vtedy ide najlepšie a viem to vtedy využiť. Aspoň čiastočne, tak ja to tiež tak vlastne učím, že to nie je o tom, že teraz celý život prekopem a budem presne žiť len takto. Ale ono už stačí, že naozaj 20% tých svojich aktivít proste prispôsobím, alebo si naplánujem, hej, že presne podľa tohto cyklu, tak to spraví obrovskú zmenu. Hej, ja si tak napríklad plánujem niekedy aj prácu, že viem, že čo ja viem, pripravím nejakú predajnú kampaň, tak si proste pozriem, aký budem mať, v akej fáze cyklu vtedy budem, hej, teraz si poviem, to bude menštruácia, no to nie, to si radšej posuniem, hej. Takže naozaj to už využívam aj takto v takomto praktickom, že to, ak nie je to vôbec, že každý deň, hej, ja zase nie som úplne tento systematický človek. Jasné. V takom nejakom väčšom meradle mi to pomáha, ako keby sa orientovať sama v sebe. A druhá vec, čo je podľa mňa strašne dôležitá, je, keď žena pochopí tú svoju cyklickosť, tak môže sa o mnoho viac akože prijať. Povedať si, že Ježišak, ja som vlastne normálna, že to takto mám, že ja nie som divná, ja nie som húria, ja nie som proste nejaká prepnutá. Ja som úplne normálna žena. A toto je podľa mňa strašne dôležité, fakt si povedať, že ja som normálna žena, ktorej úplne normálne fluktujú hormóny, ktoré ovplyvňujú celý náš život. Všetko správanie, telo, myseľ, proste všetko to ovplyvňujú tie hormóny. A je to úplne normálne. A toto je podľa mňa akože ešte dôležitejšie ako to, že to je nejaký seba coachingový nástroj. To naozaj to prijatie seba samej ako ženy, ako cyklické bytosti, to je úplne super. A hodí sa to pre každú jednu ženu a je úplne jedno, že čo robí, či neviem, kde sa proste pohybuje. Každá jedna žena by mala poznať tieto fázy cyklu. Presne tak a veľakrát je to aj o tom, že tá žena je na seba, dajme tomu, nahnevaná, že ja neviem, nestíha alebo nedokáže urobiť tých viac vecí ako v nejakej inej fáze naraz a ešte sa na seba aj hnevá a týmto ešte vlastne celé zhoršuje. A tak to fakt stačí len sa pozrieť do kalendárika alebo teda do aplikácie, pozrieť, aha, jasné, tak už rozumiem. A ako to je napríklad, myslíš si, že aj žena, ktorá akurát nemá cyklus, napríklad tehotná alebo dojčiaca žena, alebo ženy po menopauze, myslíš si, že aj oni prechádzajú touto cyklickosťou? Že vlastne oni si, ako to zistia oni napríklad, že v ktorej fáze sú? Áno, určite do istej miery áno. Je to dosť individuálne, niektoré ženy to majú viac utlmené, niektoré to majú intenzívnejšie. Osobnú skúsenosť s prechodom ešte nemám, ale tam sa práve dosť hovorí, že vtedy sa ako keby veľa toho tak zjednocuje, že už viac tá žena je taká celistvá v istom kúsle. Čo sa týka ešte toho, že pokiaľ to počas tehotenstva dojčenia, tak tam môže byť, že žena viac pocíti ako keby také možno dve fázy, že takú tú introvertnejšiu, extrovertnejšiu. Niektoré to vôbec nepociťujú, tak je to v podstate v poriadku, všetko je tam v poriadku. Moja osobná skúsenosť bola taká, že ja som pri druhom synovi, vtedy som to už poznala, pri prvej dcere som to ešte nepoznala, tak som to nesledovala. Pri druhom synovi som to veľmi intenzívne cítila zo splnom mesiaca. Som mala vyslovene také ako keby tie stavy, ako keby som mala dostať menštruáciu. Že tak to som veľmi cítila. Čiže ja keď sa o tom rozprávam so ženami, tak odporúčam ako keby, ak nemajú cyklus, začať si to aj tak sledovať, ako keby tie svoje príznaky, alebo proste čo ako prežívajú a odraziť sa práve od toho mesiaca. A možno, že to úplne vôbec nebude súvisieť, ale proste je to nejaký
bod, hej, dobre, dnes je spln, od dnes si začnem sledovať tieto niektoré príznaky, ktoré by mohli súvisieť s cyklickosťou. Takže je to o takom vnímaní samej seba. Ako netreba to úplne ako veľmi prežívať, pretože my zase úplne nie sme s tou prírodou až tak spojené, hej, v tomto modernom svete. My nie sme ako keby, my sme tu vystavené svetlu a tak ďalej, že nie sme ako keby úplne na tie prírodné cykly až tak napojené. Ale je to len akože tak pre zaujímavosť, hej, proste, ak to ženu zaujíma a aktuálne nemenštruuje, tak buď nech si zoberie, že od prvého začnem sledovať, alebo od splnu, alebo od novu, alebo od dnes a začnem si to písať. V podstate to je. Hej, tam ide skôr o to vysledovať si tam nejaké tie vzory. Najlepšie si to vlastne zapisovať aj z nejaké také svoje pocity, že dnes je toľkého veľkého, cítim sa dosť unavená. A takto možno, keď si to pár mesiacov bude takto sledovať, sa na to naladí. Ako vidíš tú modernú ženu a má nejakú takú šancu v tejto dobe aj zladiť sa s tým svojím cyklom, že vlastne ženu, ktorá, ja neviem, má 2 deti, pracuje 8 hodín, teraz ráno škôlka, v výkon, potom príde domov, čakajú druhá smena. Má ona možnosť vlastne naladiť sa na ten svoj cyklus? Myslíš, že čo by jej tak mohlo pomôcť pri tom? No ja si myslím, že v prvom rade naozaj poznať ten cyklus a s takou ako keby láskavosťou vzhľadom na ten svoj cyklus k sebe prístupovať. Hej. Poviem to napríklad, keď viem, že ja neviem, mám zlomenú nohu, tak nepôjdem behať maratón, hej? Alebo proste nebudem vôbec behať. A podobne proste, keď viem, že je moje telo v nejakom smere oslabené, napríklad menštruáciou, tak viem, že vtedy si proste nenaložím nejakú veľkú aktivitu. Alebo na druhú stranu, ak viem, že proste, lebo mám takú prácu a viem, že zrovna počas menštruácie musím mať pred predstavenstvom nejakú prezentáciu, však my sme schopní, my to vieme zvládnuť, tak proste idem, nazbieram proste nejakú sa možno dopredu zazdrojujem, čo mi pomáha, urobím ten výkon a potom si zase doprajem nejaký oddych, nejaké ďalšie zdrojovanie. Že proste pracujem s tým tak, že áno, ja ten výkon viem podať aj počas menštruácie, ale potrebujem viac regenerácie potom. A také láskavosti k sebe, hej, že dám si len tú jednu ťažkú vec na deň a nebudem ich tam mať nasekaných 5 za sebou, ako by som možno zvládla už o týždeň neskôr v tej pomenštruačnej fáze. Takže fakt to hlavne poznať v tej fázi, vedieť, čo sa tam deje a tomu si proste takou láskavosťou sa k tomu prispôsobovať. A vôbec si z toho nemusíme robiť nejakú, akože áno, na začiatku, kým sa s tým žena trošku zžije a tak je to možno také, že Ježišmária, toho je strašne veľa. Ale keď to začneš brať ako súčasť svojho života, tak ti to príde úplne prirodzené. A myslíš, že nám pomohlo napríklad v tomto nalaďovaní sa na seba aj takže vytvoriť si nejakú komunitu alebo nejaký kruh alebo nejakú takú skupinu žien a vlastne rozprávať sa o tom? Ženské zdieľanie, ženské stretávanie je nádherné, liečivé a pomáha v mnohých veciach. Tak proste my to máme v sebe, aj ľudské celkovo, hej, nielen ženské, ale my máme v sebe tú potrebu ako keby zdieľať. Veľa sa učíme práve pozorovaním, nejakým takým úplne nevedomým. Takže akékoľvek stretávanie žien v kruhoch, online, naživo, ja len podporujem. A veľa sa z toho práve vieme učiť. Pretože možno ja, aj keď predávam nejakú moju skúsenosť alebo moje vedomosti, ktoré mám o tej téme, ale proste na tom kruhu môže byť nejaká žena, ktorá povie jej osobnú skúsenosť a to s ďalšou ženou v tom kruhu lepšie zarezonuje ako to, čo som ja povedala. A to neznamená, že ja som to povedala zle, ale proste som to povedala inými slovami. A tá ďalšia žena možno má inú skúsenosť. Takže určite áno, všetko stretávanie ženské len podporujem a sama to aj zvolávam teda. No. A ešte som mala jednu takú otázočku. Ty si mala nedávno takú anketu na svojej facebookovej stránke o tom, na tému menštruácia, že vlastne ako mama komunikovala túto tému s tebou, či s tebou vôbec tú tému komunikovala. A teda potom tam bola ešte taká otázka, asi druhá, alebo to bolo mimo tej ankety, ale vlastne, že aké názvy sme si dávali s kamoškami na túto tému, aby druhí nezistili, že vlastne máme, lebo v podstate toto je také veľké tabu. A možno aj toto by bolo treba postupne zmeniť, že je to v podstate prirodzená súčasť života, že nás nemusí skrývať, nemusí robiť nejaké tajnosti
okolo toho, tak to nejak tak prijať a možno aj tým, že keď to žena všetko príjme, tak tým pádom sa aj uvoľnia nejaké také nejaká taká ťažoba, nejaký pocit hanby a možno aj celkovo ten PMS a ten tú danú menštruáciu bude prežívať o mnoho ľahšie a aj s väčšou ľahkosťou. Áno, ja som sa tam pýtala vlastne žien, že či sa s nimi rozprávala mama o menštruácii predtým, ako prvýkrát menštruáciu dostali. A to som bola fakt v šoku, že 70% žien povedalo, že nie. A to som bola úplne z toho, že čo? Že proste 70%, to je tak strašne veľa žien, ktoré proste malých dievčatiek niekde vystrašených, ktoré proste, možno, že niečo o tom počuli inde, ale vlastne nepovedala im to mama a proste teraz tie obavy, že mami sa to mamu nemám, akože ja som fakt z toho bola veľmi nepríjemne prekvapená, že až tak veľa žien to zažilo. A pevne verím, že už v tej našej generácii už k tomu bude iný prístup smerom k našim dcerám a synom, pretože aj synov sa to týka. Takže že o mnoho inak to už budeme komunikovať. Takže toto mňa veľmi zarazilo. A potom ešte som sa tam pýtala, že či sa hanbili za to, že mám menštruáciu, tak tam 55% povedalo, že áno. A čo sa týka tých pomenovaní, ani som sa nepýtala, ja som to ani nebrala tak, že ako keby krycí názov, pretože to väčšina ľudia tak pochopí. Ale skôr práve to, že akými názvami my pomenúvame úplne normálnu súčasť nášho života. Že vlastne úplne, že menštruácia je úplne normálny jav, ktorý prežívajú všetky ženy v istom veku a v princípe nejakých 20 až 25% svojho života, toho oplodného, keď si to zoberieme. A my tomu dávame rôzne divné názvy typu jahody, tetka z Ameriky a podobne. A proste ja si to tiež pamätám sama, že ja som vlastne preto nepoužívala žiadne slovo. Hej? Ja som to mala tak, že stala som to. Hej? To bolo moje. A nemala som proste preto žiadne pomenovanie. Ako povedať na to, že krámy, to je úplne že hrozné. A naozaj bolo pre mňa ako keby až také ozdravné naučiť sa hovoriť menštruácia. Proste povedať, mám menštruáciu. A úplne tak prirodzene to povedať a je to úplne normálna vec a je to menštruácia. Není to menzes, nie sú to krámy, není to proste nič iné, je to menštruácia. Proste nazývame veci právými menami. Takže úplne taká jednoduchá vec, ktorá môže naozaj už pomôcť zase meniť ten vzťah k tomuto ženskému cyklu, ženstvu ako takému. Ako naozaj robíš veľmi peknú činnosť alebo prácu a naozaj som rada, že aj ja som sa stala súčasťou tvojho života. No a ty máš taký nejaký... Áno. Ešte povedz o tom, to je také zaujímavé. Áno, budem sprevádzať ženy rituálom menarche spätne, čo je práve oslava prvej menštruácie, ktorá sa kedysi úplne v nejakých ešte starších dobách sa bežne oslavovalo to, keď dievča, mladá žena dostala prvýkrát menštruáciu, tak sa jej vlastne urobila oslava. Toto veľmi ako keby zaniklo a presne sme sa dostali už do toho bodu, že vlastne ani tie mami sa s dcerami nerozprávali vôbec o tom, že to bolo vlastne také obrovské odpojenie od toho ženstva. Ale čo je vlastne krása na rituáloch a oslavách, my to vlastne vždycky môžeme urobiť aj naspäť, aj spätne, my si to môžeme dopriať. Aj v dospelosti, aj po 30 rokoch odtedy, čo som prvýkrát dostala menštruáciu, tak ja si ju viem oslaviť. A o tomto je práve rituál menarche spätne, že ako keby sa vrátim svojím spôsobom do tej doby, kedy som bola to dievča, ktoré prvýkrát dostala menštruáciu a vedome vstúpim do ženstva. Zoberiem si ako keby všetky tie dary, ktoré má to dievčatko, tá mladá žena a zoberiem si tie všetky dary a vedome si mi vstúpim do toho ženstva. A toto vlastne sa deje na rituáli menarche spätne, že oslavíme tú fázu dievčaťa, oslavíme fázu ženy a ten vedomý prechod do nej. Naozaj je to krásny spôsob toho, ako prijať tú ženskú stránku. Pretože menštruáciu vnímam práve ako ten symbol toho, že som žena. Mám menštruáciu, som žena. A samozrejme sú ženy, ktoré nemenštruujú a tiež sú ženy, to chcem to povedať. Ale teraz, keď špeciálne sa rozprávame o tomto, tak práve toto veľmi vnímam, že práve ženy, ktoré možno boli dlhodobo v tom výkone, boli dlhodobo v tom mužskom svete, boli naozaj nastavené na to, že musí makať bez prestávky.
že vlastne toto potrebujú ako keby sa vrátiť k tej podstate ženstva, vrátiť sa k tomu, čo to vlastne znamená byť ženou a oslaviť to, ten svoj vstup do ženstva. Tak super, Katka, ďakujem veľmi pekne za také povzbudivé slova, že je tu nejaká taká šanca, že budúce generácie pôjdu úplne iným smerom ako súčasné, ako my, ako možno ešte naše mamy a že sa tvorí vlastne aj vďaka tebe, vďaka tej malej kvapke, ktorou ty vlastne prispievaš do toho aj kolektívneho vedomia, že sa tvorí v podstate taká nová zem alebo taký nový svet. Tak som rada, že si toho súčasťou. Snažím sa trochu aj ja takými mojimi zase vecami, takže som rada, že si našla čas, že si nám tu o tomto porozprávala a možno budem sa tešiť niekedy na budúce, keď budeš mať aj ty chuť a čas zase o niečom podobnom porozprávať. Ďakujem ti, Ľudka, veľmi pekne za pozvanie, bol to príjemný rozhovor a určite, každá z nás je tá malá kvapka, ktorá môže veľa zmeniť. Takže teším sa veľmi. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Tak ešte pekný deň. Ahoj, krásny deň.